Zaplnené Skandinávium, Tomisalo prišiel do brány, na druhej strane Jan Lašák. Švédi ako prví budú zakončovať. Na ľad už prišiel Uhdalen. Ja len pripomeniem, že aj prvé semifinále malo jasného favorita a ten prehral práve po samostatný nájazd. Výborne! Janko Lašák chytá prvý samostatný nájazd. Uhdalen, vidíte na jeho tvári beznádej a sklamanie. A Miroslav Šatan pripravený. Pozrieme sa ešte raz, ako skvele vykryl pravý dolný kút náš brankár Jan Lašák, ktorý najskôr vybehol čo najbližšie k Švédovi, ako keby ho chcel postrašiť. Tu je Miroslav Šatan, kapitán Slovenska, vyrovnal na 2-2. Proti nemu Salo. Miro Šatan nedal. Chcel podstreliť švédskeho brankára Tomiho Sala, ale nevyšlo mu to, nevadí. Stav je stále nerozhodný. Dobre mierí Miro Šatan. Keby trošku viac Salo otvoril tie betóny do tej štrbinky, by to došlo akurát. Druhým Švédom na samostatné jazdy je 29-ročný kapitán švédskeho týmu Jörgen Jönsson, hráč Färjestadu BK. Výborne! Tentokrát ľavý betón slovenského brankára zatiaľ nie je prekonaný. Ešte raz koncovka švédskeho kapitána. Vynikajúco Lašák. No a my tam máme Petra Bondru. Peter Bondra, 5 gólov na šampionáte. Proti nemu Salo. Peter Bondra, držíme tu všetci palce, celé Slovensko. Nedal. Naši strieľajú pohľadia polovysoko, zrejme sa domnievajú, že tam je slabina švédskeho brankára. Zatiaľ sa ešte nerozhodlo. Na rade je najproduktívnejší Švéd v NHL v poslednej sezóne. Druhý najproduktívnejší hráč po Iginlovi Národnej hokejovej ligy Markus Näslund. Rodený strelec. Teraz Jan Lašák vynikajúco, už som vykrikol za vás. Vystihol kľúčku Markusa Näslunda. Stále sme nedostali gól a máme teraz navrch, pretože môžeme ho dať. Zsigmund Pálffy bude tretím slovenským chlapcom z tej našej Janošikovskej družiny, ktorý pôjde na samostatný nájazd. Ale by sa patrilo, aby niekto dal gól. A Zsigmund ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól! Žiko, si najlepší! Zsigmund Pálffy predviedol, ako sa to má, vycvičil Sala. Šup hore, áno, do pravého vinkla, takže tam je možno slabina švédskeho brankára, ktorú odhalil teraz náš Zsigmund Pálffy. Vedieme 1-0. Hardy Nilsson posiela na štvrtú sériu obrancu Magnusa Johanssona. Lašák! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý nájazd. Teraz, ak dáme gól, postúpime do finále majstrovstiev sveta. Ešte raz. Teraz alebo niekde Richard Lindner. Náš najproduktívnejší obranca. A rozbieha sa trenčiansky rodák. Liško, nech ti to vyjde. Dáva gól! Sme vo finále! Rusko, Slovensko. Sobota 11. mája 2002 o 19. hodine. Priamy prenos STV. Už teraz pozývam všetkých obrazovkách. Kupujte nové televízory, objednávajte miesta v hostincoch, krčmách, kaviarniach, u svojich priateľov. Všetko bude pri televízoroch. Slovensko vyhráva a posiela Švédov do boja o tretie miesto.